Vinárska etiketa nie je na parádu. Prejdime si ju postupne krok po kroku. Fľašu prezentujeme jemným, dôstojným úchopom tak, aby sme sa pri jej otváraní v spoločnosti mohli blisnúť znalosťami z fyziky, mechaniky a elegancie. Nepodceňujme ani správny výber pohára, svätého grálu každého vinára. Hostia počastujeme degustačným sústom a necháme ho opantávať sa farbou, červené, vôňou a v neposlednom rade chuťou. Len ak budeme ctiť vinársku etiketu, môžeme naskrze vychutnávať skvosty svetových vínnych odrôd. U nás doma to tak vážne neberieme. Naša etiketa je dôkazom lokálnosti a kvality. Slovenské vinice. Slovenské do poslednej kvapky.